Rakúsku pohraničnú obec Kice poznajú mnohí Slováci. Pred zavedením šengenskej hranice ju v dlhých kolónach obliehali pri vjazde alebo výjazde z Rakúska. Dnes je to už minulosť, ale Slovákov tu nájdete akurát dosť. Mnohí tu bývajú, iní sem jezdia za nákupmi a iní za prácou, ale aj za čokoládou. Jej konzumácia v rozumnej dávke prináša pocit šťastia. It's wonderful, it's wonderful. Vyrobiť tonu mliečnej čokolády je zdanlivo jednoduché. Stačí 480 kg cukru, 180 kg kakaového masla, 120 kg kvalitného kaká a 220 kg sušeného mlieka. Warum Schokolade in Kice? Starý otec Petra Hausfirta síce pochádzal z Kice, ale v roku 1949 založil pekáreň vo Viedni. Čokoládovým výrobkom sa dostal vlastne náhodou. Koncom 60. a začiatkom 70. rokov minulého storočia sa ich produkcia až natoľko rozšírila, že priestory vo Viedni nestačili. A tak sa vrátil do Kice, kde doslova na vlastnej zelenej lúke postavil novú fabriku. Aj vďaka tomu sa stal jedným z najvýznamnejších rakúskych výrobcov tradičných čokoládových figúrok. Jeho vnuk je na to patrične pyšný. Ďalšou lahôdkou sú populárne čokoládové banániky. Poďme sa spolu pozrieť, ako sa vyrábajú. Na začiatku všetkého je skutočne pravá banánová masa, ktorá sa varí a mieša s ďalšími ingredienciami, ako je napríklad želatína. Vďaka tým najmodernejším technológiám je všetko pod prísnou kontrolou. Konečnú formu čokoládových banánikov najskôr vylisujú do stlačenej múky, kam sa následne nalieje presné množstvo banánovej hmoty. Samozrejme to musí trochu vychladnúť. Potom čaká banániky dôkladný kúpeľ v kvalitnej čokoláde a ďalšie ochladenie. A teraz sa pozorne dívajte. Ale bez ľudskej práce sa to aj tak nezaobíde. Takmer polovica výrobkov putuje na trh pod rôznymi značkami, pretože veľkí predajcovia preferujú tie vlastné. Nám to však bolo jedno, hlavne, že konečne je čo ochutnávať. Tak do toho.